Zdravím vás, Clashery, tak no, update, teda nastali nejaké zmeny v hre, niektorí máte radi, niektorí nie, budem rád, ak teda napíšete do komentu, čo sa vám ľúbi, čo nie, môžeme si to nejakým spôsobom prediskutovať. Najväčšia zmena, ktorá vznikla v tejto hre, tak vlastne systém shieldov, ktoré sme mali doteraz, a vlastne doteraz, čo sme mohli teda dlhšie v kuse hrať bez toho, aby nás to vyplo, tak teraz sa to troška pomenilo. Veľa hráčov si myslí, že tam je nejaká chyba, nejaký bug, a samozrejme nedávali pozor celé 2 týždne, čo sme to tu omielali na všetkých stránkach. Keby to samozrejme bolo len o tom, že všetko len skopírujeme v angličtine a hodíme to na stránku, lenže sme si dali tú robotu a sme to prekladali a vy ste sa na to úplne totálne vyserali. Tak a práve preto je zase vzniklo ďalšie video, ktoré vám povie, prečo práve táto obrazovka sa vám ukáže a prečo teda nemusíte o tom každý deň vypisovať na stránke a pýtať sa, prečo to tak je. Je to preto, lebo sa nám zmenil hrací čas na 3 hodiny, ktoré môžete v podstate v kuse hrať. Po týchto 3 hodinách vám práve vybehne táto obrazovka, že ste teda veľmi dlho hrali, samozrejme, a na 6 minút vás to vypne. Pokiaľ vás počas 6 minút na vás nikto nezaútočí a nedá vám, povedzme, štít, tak sa vám v podstate dá nejakých 15 minút hrania navyše. Týchto 15 minút samozrejme môžete zase využiť na to, že teda útočíte, alebo teda sa tam vyprávate a bla bla bla. A pokiaľ vám skončí týchto 15 minút, tak vám zase vyhodí táto obrazovka a zase máte na 6 minút, musíte čakať, kým teda vás to pustí do hry. Pokiaľ sa teda počas tých druhých 6 minút na vás nejde útok, tak sa nič nedieje, proste ten čas vás sa vynuluje a zase máte 3 hodiny hrania. Je to práve kvôli tomu, aby sa zabranilo povedzme botom, ktoré využívalo veľmi veľa hráčov. No, nenadávajte na Supercell, nadávajte na hráčov, ktorí v podstate využívali nejakým spôsobom rôzne programy, ktoré udržiavali ich účty živé. Ďalšia vec je, že takisto Supercell chcel, aby proste hráči mali väčšiu šancu získať loty, aby bolo tých dedín oveľa viac možných napadnutia, aby ja samozrejme, pokiaľ top hráči boli non 105 hodín v hre, tak samozrejme tam sa ťažko hľadal potom super. Takže chceli dosiahnuť to, aby proste tých superov pri tých hľadaní bolo čo najviac a samozrejme aj čím viacej, aby ste kradli. Čiže si myslím, že Supercell túto spravil veľmi dobrú vec, je to podľa mňa ako veľmi dobrá vec, nakoľko ja niekedy nemám vôbec čas hrať 3 hodiny v kuse, keďže povedzme pracujem a popri tej práce si kúkam a aj keď som predtým mal čas, alebo aj keď mám čas, že hrať tie 3 hodiny v kuse, tak predtým to bolo tuším 5 alebo 6, ja si už nepamätám. A stálo sa mi to možno dvakrát za tie 2,5 roka, či koľko to hrám, že by mi to takto vyhodilo z hry. Väčšinou automaticky ma to vyhodí samo, že idem niekam na hajzlík alebo niečo a proste. Čiže si myslím, že vyplakávať každý deň, že ježiš, čo to tam je, prečo to tam dali, prečo to spravil takto Supercell a my chceme naspäť starý štít a podobne, je úplne na dve veci, lebo práve že veľa hráčov sa to ľúbi. Pre z toho dôvodu, že môžete viacej kradnúť, vypisovať o to, že ježiš, zase vás vyberú a neviem čo. Áno, veď vyberú vás, ale veď si zoberte, že koľka tých vyberete vy.
Proste čo vás vyberú, tak vy stihnete za tie 3 hodiny 10 krát, pokiaľ hráte teda normálne, že aktívne a tie 3 hodiny utočíte, nelen si vypisujete na čete, tak stihnete 10 krát to oko nakradnúť, takže vypisovať proste, aké je to hrozné a podobne, je úplne na dve veci. Supercell sa podľa mňa aj tak na vás vyserá a je úplne jedno, že či teda prestanete hrať alebo nie. Lebo im išlo hlavne o to, aby teda zarábali. Áno, dajú sa kúpiť 2 hodiny toho štítu, samozrejme za 10 gemov, ktoré oni teda môžu, môžete teda brať, takže oni z toho zarábajú. Áno, veď o tom ide, veď potrebujú zarábať z tejto hry, potrebujú čo najviac zarábať Číňancov, ktorí teda non-stop do toho vražajú prachy. Potom potrebujú zarábať z youtuberov, ktorí samozrejme vražajú do toho prachy, aby teda ukázali, že čo je nového. To, že už proste tých youtuberov potom niekto dotuje, nejaké deti, tak to už ich vôbec nezaujíma. Že tie deti v podstate vykoristujú svojich rodičov, to ich tiež nezaujíma. Takže musia z niečoho žiť. Pokiaľ nechcete mať teda v hre nejaké reklamy otravné, tak hold, musíte to nejakým spôsobom prežiť. Čiže to je taká hlavná vec, čo strašne veľa ľudí sralo a myslím si, že kľudne môžete teda písať, čo si myslíte o tomto štíte a o týchto nových zmenách dokumentov. Čiže to je asi z mojej strany všetko, čo vám môžem k tomuto povedať. Nie je to chyba, nemáte to non-stop, nemusíte to non-stop vypísať, nikoho to už vôbec nezaujíma. Fakt, ako písať 20 krát tú istú odpoveď behom 5 dní, alebo koľko to je, tak je dosť otravné. Všetci ostatní sa na vás vyserujú, je nás tam asi traja, ktorí vám odpovedajú na tieto všetky vaše otázky. Máte facebookové stránky, kde vás totálne ignorujú, kde sa tvária teda, že je to normálne, mali ste si to prečítať. My si dávame aspoň tú námahu, že vám odpovieme. Myslím si, že jedno video, keď si pozrete, prečítajte si niekde na tých stránkach, či už Facebookových alebo kdekoľvek, nájdete aj slovenské alebo české preklady práve toho, čo je nového v tej hre a tým pádom sa aj zistíte, prečo vám napríklad vybehujú takéto veci, ako vám vybehujú. Dobre, to je z mojej strany všetko, dúfam, že hudba, ktorá sa vám, že sa vám páči, ktorá je na pozadí, je to Neutralbica, nájdete odkaz v popise, takisto budem rád za nejaký ten subscribe, takisto jemu môžete dať subscribe like na Facebook. Potom tu máme Facebookovú stránku, na ktorej prispievam aj ja, potom sú tam nejakí ďalší youtuberi, ktorí prispievajú nejakými svojimi videami. Samozrejme máte tam vždycky o každom update všetko pekne preložené. Takže myslím si, že kľudne navštívte aj túto našu stránku. Potom ďalšiu stránku, čo mám v popise, tak je to stránka, ktorá teda sa snaží spojiť všetky klany nejakým spôsobom do nejakej súťaže. Je to stránka, ktorá je hlavne pre české a slovenské klany, takže nie je to o tom, že no, to je jedno. Pozrite si, navštívte, budem rád a verím teda, že vám nejakým spôsobom tieto videá troška pomohli a že sa teda uvidíme pri ďalšom. Majte sa, čaute. Make the ground shake.